Zdvihneš lapu do úrovne ramena a vlastne jak ty ju zodvihneš, ja automaticky musím vystreliť do toho, do supera a dať z prvej zo spodu, žiadne mám sa úsal, stojím takto tu, výpad reťazák na jedno vykročenie. Nemusí byť vykročenie a dokročenie, lebo on je veľmi blízko, ale len aby ste sa dostali zo základného alebo z takéhoto postoja do bojového postoja. Hej? Dvíhaš ruku, čo najrychlejšie, áno? Alebo môžeme začať aj tak na začiatku, že dáme len výpad. Poď. Ešte raz. A môžete si striedať aj pravú ruku, ľavú ruku, áno? Čo je? Nedá som hovorila po remontu? Vykáš okom. Počkaj. Ale povedal som to, že si idem. No, čo najrýchlejšie. Voľné telo, hneď. Čo najrýchlejšie, tú zadnú ruku ti tam nesmie vidieť, stále sa zodvihne a hneď pokračuje do lakťa. Sústreď sa na to, aby zadná ruka sa ti nezastavila. Zadná ruka sa nesmie zastaviť a budeš rýchlejší.